Dobré ráno, priatelia. Dobré ráno, priatelia. Jak toto je homo už si. Fejčet, ste ready? Zdravím všechny lidi na Slovensku a Česku. Všichni ruce nahoru. A akože pekne to je malované ručne. Olište, to je farba dobrá. Máťu. Dobre, čer, ideme, dnešný plán. Ideme čet Patong. Je tam Patong Beach, je to dlhá pláž. Dáme možno nejakú masáž. Môžeme pozrieť tu Bangla Road dnes, kým ešte vidno, že ak to dáme cez deň a v sobotu vám to ukážeme v noci. Šľapky si možno zobrať, či si mám zobrať nejakú pevnú obuv? Šľapky, lebo ťa bude šľapka masírovať. OK, chat. Asi sme ready to go. Počkaj, na tom grille chat musel ešte Aďo grillovať. Kto? Aďo. Tak poďme. Pripravení? Pravená. Nie, policajti zás. No jasné. Where are you from? Slovakia. And you have international license? Yes, it's my backpack. Oh, show me. Bude pokuta, či nie? And sorry, and you ride motorbike and you don't have class A for motorbike? Yes. In our country, this is also good for scooters like this. I know. In the country, you can ride it because in the Thailand, motorbike class A and class B for car. Now you can rent car, good for you. I cannot try to get you because I can will upgrade before no have international license. Okay. And how many days you rent motorbike? 4 more days. And because I check point and 1 hour and 2 hours, and now you have fine and traffic law Thailand you have fine and 1,000 baht, and you go to police station Kalon, you pay fine 1,000 baht. Thank you. Dobre, ideme naspäť. Dobre, ideme na policajnú stanicu. Ale neviem, jak to zaplatím, či potrebujem ísť do bankomatu ešte. Čo keď zavrú, nezavrú ho, nemôžu. Čo sa stalo, zastavil nás policajt, že bude vidieť driving license. Akože Maťo má tu international, ale tam píše akoby, že iba na auta. Lebo u nás to je aj na tie malé skutre, ale že u nich tu není. Takže musí zaplatiť pokutu, že asi iba 2 dni bude môcť jazdiť na tom. 1000 tam písalo, 1000 batov pokuta, no. Čo ti povedal? Nič? Že mám to zaplatiť a že potom mám, že ešte 3 dní potom môžem šoferovať na skutri. Nedal sa presvedčiť. Nie, aj peniaze sú šla mu dať. Saša, ešte by ma zavreli, že ho chcem podplatiť. Prečo? Normálne. Som mal povedať, že no aj sa ho malo pýtať. Tam sedí asi ďalší 5 s vestami. Takže do dneska, štvrtok, piatok, povedal, že today, tomorrow and the next day. Takže do soboty? No. Ja som mu ukazoval, že proste, že aj som ukazoval aj slovenský, by to pochopil, že jdu proste tam on skúter, že u nás to je legálne. A on, že yes, I know, I don't care, a že proste tu v Thajsku nemôžeš. Peniaze si mu mal dať. Tu je čo? Moonshine Bar, ideme tam? Poďme. A to je otvorené? Neviem. Podľa mňa asi nie. Či? Hi, is it open? Can we sit outside? Poďme tu. Dobre. Prinesol kávu. To je pre mňa, ty chceš? Can I have one beer? Poď si vybrať. Whole Garden. Je. Ty? Dobre, to sa nemal vidieť. Nejaký pofiderný bar, podľa mňa. Prečo? Lebo som ušiel dnu, na pulte je položené bongo a je tam taká tá sklenená fajka, vieš. Thank you. Ako sa máš, Redinko, zatiaľ v celom Thajsku od 1 do 10 zhodnoť. Páči sa mi tá krajina, ale iba v tejto časti, ja sme išli včera smerom na to Monkey Hill a tam ten Phuket Old Town je, neviem, sa mňa sa to nepáči. Je tam veľa ľudí divných, ale keby som mal bývať, v takéto oblasti by som dokázal bývať. Ja by som tu nebývala, neviem. Záleží, tak sa to je všetko nehygienické, mi to príde. Proste, že taký bordel tu je. 400, dal som mu 500 a kláňal sa mi. Dobre, že za 100 sa ti pokloní. Ale na fajčine jak bomba ten týpek.
Hej, Čet. Patong Beach. Tak teraz by som išla Si určite pamätám, na že bol nejakú bezúch a mu loď. odebalo parazol tu na. Tí blázni v tom Thajsku majú taký parasailing, že ten inštruktor sedí proste nad tebou pri tom na tom paráku, že to asi nevidíte, Čet, ale proste sedí nad ním, ani podľa mňa ani priputaný. A keď sa zjebe z takej výšky, tak GG. Tu máš toto, Maťo, pozri. Ten nápis. Aha! Patong Beach, Phuket. Chcem si dať masáž. Tu chceš ísť? Áno, food masáž chcem. Neck, back and shoulder. Hello. Hello. Hi. Si dám foot and head a ty. Head a neck. Yeah. Že tam to asi skinny nebude znať, lebo tu píše no sex na dverách. Aha, to je studená voda. Umí mi tie paprče. To je čudné. To je úlet. สุดท้ายไม่เอาอะไรสักอย่างเลยหรือทางนี้ไม่สัก To či dala jezička? Dobre. Thank you. Kokos, jak to vonia. Ja tu zaspím. A ja. Myslíš, že tú deku mi dala, aby keď ti stojí pipik? Nie, to bolo príjemne. Čo mi láme nohy? Au. Akože podľa mňa mi zlomí one. Mi spraví výrol na nohe. Ale je to príjemné, čo robí. Tam vadí asi moja tá suchá koža. Je to sranda, kým neuvidíš, ako sa postaví k tej čajke. Honí mi prst. A mi tam maseruje nejakú žilu. Nech ti odsúca palec. A ťa by to robiť cez deku. A mi to nerobí cez deku, lebo mám takú tvrdú kožu. Ti zlomí koleno. Už toto je príjemné. Ten zadný sval. Ja sa už necítim nohu. Zlomí mi tú kosť, ti hovorím. Ty máš oholené. Mám, ale už také, že včera. To musí píchať. Pozerajte na to. Niečo tam našlo. Asi kurie oko. Pokrutila s nosom. Že ty nemáš krk, jak ti masíruje. Tak to je tak jebla po temene, že ona skoro ju vypnú. Koľko to stalo pre dvoch? 1000. Čet pre dvoch za 26 € hodinová masáž nôh a krku. To čo? Že mi spraví dieru do nohy. Za koľko robí masáž vajec a penisu? No to tak ešte rozumiem. No to asi rozumeli, no. Tak ja som nechcel prečítať nadávku, lebo som chcel byť slušný a povedal som to slovo. Chápeš? Toto nemalo žiaden zmysel. Na to čo? Skúsim tak omylom, dobre. Skoro umrel. Že vraj išla po karpobrusku na zasnuté pety. Skoro mi zlomil ten prst.
Thank you. Tak to bolo čo? Daj tip, daj každej stovku tip. Thank you. Thank you. Bye bye. Kam ideme? Aké jedlo by som dal? Tak si dajme Starbucks niečo, aspoň na pitie. Hello. Can I get 2 frozen shine muscat grape oolong tea? Name? Yeah. Palo Sherba. ค่ะ Palo? คุณพาโลเหรอคะ Yes. Tea and for you ธรรมดา For me, the strawberry truffle cream No. frappuccino. Yes. Can I get 1 blueberry cheesecake? yeah and then And the coconut cake for me. 20 €? Zošalel. Za čo? Palo. Áno. Kričal. Ukáž, ak sa píše Paľo po vietnamsky, či po thajsky, či kde sme. Proste taký čaj, ale ktorý nie je ani sladký. Zelený čaj bez cukru, s ľadom. S nejakými kúskami aloe Tam si vera. chodá cukor. Jak to chutí? Čo tebe, ty máš zás banger. Jak to je možné, že ja si furt niečo objednám a je to hnus? Počúvaj, tam bolo normálne, keď som šťal, že si nemáš vymierať nohy v záchode. To si má nohy Tam záchode. písalo. A bola tam mačka, mala tam také malé šteniatka mačky. Jo, musím dobrať jedno. Skoro som narazil, by som to kopol. Ale však toč. Je tu chrobák, není? Všetko je OK. Také silné, nie? Tebe jebe? Máš podľa mňa zapíjať za čím. Čistý alkohol. Nie, tam píše, že to je víno. No a cítim sa po masáži tak, Nič také tu nepíše. že ako keby som ju ani nemal. V Tajsku vylezla krajta ze záchodovej misy, zakousla sa do genitálii muže, ktorý si v klidu a bez jakékoliv podezření vyřízoval svoje záležitosti. Podezřelý tajec spamatoval zo šoku, zabil hada záchodovou štetkou. Jak to ma tam na tom ráno označil a akože bál som sa ísť vystrať, ale musel som, aby som sa dostal. Píše som ešte nevyskúšal. Som skočil na postiel, ale som si rozmyslel, že keby že ju zlomím, tak by stála asi dosť. Nezlomíš. No, skočiť ja? No skoč ty a platíš novú postiel, ale neplatím isto. Dávaj. A mobil tu bol. Zlomilo kolena. Zakončíme to, kde sme začali dnes, presne na tomto stole. A v sobotu je Banglarov, na to sa teším. Objednáme taxík, naspäť tiež taxíkom, už nebudeme chodiť s kútrom z Patongu, jak dnes, to bolo pre mňa utrpenie. Nedelo by sme mali mať to ATV tour, kde budú aj zipline, ideme na tú Big Budhu, takže to je taký plán na ďalšie 2 dní, 3. Dobre, to bude asi prejde všetko. Zase si aspoň trošku užili stream a sprinul som vám deň so Saškou mojou milovanou. Teda ahojte, prajem vám dobrú nocku, ahojte čet.